Aj to náročné? Nie. Nebo to zabludiť, to zvládnete v nami. My feet can't touch the ground. You are not around. Slowly drifting. Áno, tu je. Pozri sa, nalepíme. A keď každý dostane medaľu za všetko, koľko ti odpadá. Super! Dežurku, no, naspeedujeme sa. Ukáž Ujovi. Daj palec hore. Buva. Hore ideme behať. Na chvíľočku dávajte pozor, prosím vás. Keďže nás je dosť veľa a popršalo, trať je mokrá a dosť nebezpečná, tak vás poprosím hlavne, aby ste išli pomaly, dobre? Toto nie je pretek na víťazstvo. Víťaz je každý, kto dojde do cieľa. To znamená, poprosím deti, ktoré nevedia ísť samé s mamičkami, s oteckami, aby sa postavili na štart. Ideálne do 6 rokov, dobre? Keď deti do 6 rokov prípadne, máte súrodenca, ktorý má viac ako 6 rokov, tak a ide s oteckom, s maminkou, tak poďte dopredu, dobre? Ty odštartujú prvé červené pásky. Počúvate ma? Dobre. Vidíte, do červené pásky nejdete a pred vami bude taký bežec navigátor, ktorý má King Ray sričko modré. A ešte, predkloní, hop, rukami, pozor! Majku, nabrali a vyhráva. No aj on rečí, nejaký možno dobre. Pome Majo, makaj, makaj. Chceš Míka, poď. Ako doma slej pošky triafa, Žuka. Dobre, trafila si ho, poď. A zober si kameň a musíš to trafiť. Poď, no, ďaleko. Tam do toho, zober kameň. O, to je veľký. Tak, môže byť. Zober kameň. No, poháč. Tam musíš trafiť ten súd. Do toho veľký môj. Ešte chcíš? Ešte to skrát. Poď. No. Pozri. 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 Máme. Ideme. Nič. Poď. Poď po rebríku. To dáš. Poď za starkým. Poď. Poď tady auto po rebríku. Na to ide s tebou. Thank you.
von. A von. Poďme. Tak, a zase vnúkoj. Ty. No, kaž. No, lez, hore. Eliška, poď. Eliška, ide jasnačka. No, chyť sa. To nevadí, že je špinavé, musíš sa chytiť. No, prelož ležičku. Neboj, ty si veľká baba, poď. No, otoč. Otočka, výborné. No, stačí sa, že? Ty si veľká. Dole, dole, nie, dole. Tak, a ideš, no. Čo ide? No, poď tak. Bude jedno. Ešte. Poď. No. Krás. Super, hlavičku dole. Čiže prebiehne vedúčia. Za chvíľu ide tam. Poď na škročičku. Po sebe. Super, blahoželáme. Poď, poď, zaber. Tak, kde je maminka? Šikovno, kúchaj na mňa. Týmko nechaj jej medajú vysieť. Týmčo. Myšku si je umiem natierať, nie? Ale ja som ti stále už dobiehala. To si asi nestihla. Ty môj turista. Mi sa to páči chodiť po zámkoch, po hradoch. Áno. Srdečne zvládli druhý ročník King Race-u. Počasie nám prijalo, trochu pršalo. Ja by som chcel v prvom rade poďakovať sponzorom dnešného podujatia. Takže pekne popoludnie vám želám všetkým. Dovolte mi, aby som mene svojo, mene vedia mesta vás pozdravila všetkých. Všetkým poďakovala, že sa zúčastnili a samozrejme zablahoželala tým, ktorí prebehli tú celú trať bez újmy na zdraví. A vidíme sa na budúci rok. Všetci ste srdečne vítaní. Ja by som vás ešte chcel pozvať, 1. augusta máme na hrade takú špeciálnu komentovanú prehliadku, kde okrem toho, že sa dozviete, ako sa hrad obnovoval, ako sa obnovuje a o jeho histórii, tak tu budú aj rôzni šermiári, ktoré vás prevedú do histórie hradu. Okrem typických nočných strašidiel cestou dole, tu bude kopec vystúpení šermiárov, kaukliarov, hudba. Takže 15. augusta večer o 7. Máme najväčšie podujatie na hrade, všetci, že srdečne vítaní. Ďakujem pekne. Ďakujem.
Ďakujeme. Pozorujeme aj my. Majte sa pekne. Jan. Thank you.